Tak idem na to. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú, na Tatrou sa blízka hromy divo... Falošne? Moc. Tak tomu neveríme. Tak to budem musieť zatelefonovať. Počkaj, komu by som zavolal? Aha. Čau, Filip. Nazdar. Dobre. Ty počúvaj, ty si vedel, že keď hokejisti spievajú hymnu po zápase, že je to falošne? Aha. Tak ty si to vedel. No tak to ja mám teraz teda riadny problém. Mne práve vypadol spevák na piatkový zápas. To je prúser. Počúvaj ma, toto musíš mi pomôcť z tejto kaše sa dostať. Nevedel by si mi prosím ťa prísť zaspievať hymnu? Budeme mať nádherný otvárací zápas Dukla Košice o 7:00 v piatok. Aha. Keď je to tak, ja by som teda prišiel. Už tento piatok večer počas otváracieho zápasu sezóny Dukla Košice.